Svedectvo je také, ktoré som prežil. Mal som ženu, sme žili asi 6 roky bez detí. Viete, ako keď nemáš deti, tvoja túžba po deti, vieš, stále chceš. Nielen tá žena, ale aj ten muž. Žena viac ako ten muž. Ale vieš čo? Ona bola chorá na vaječník. Mala cystu. A jej vybrali tú cystu, ten vaječník, a mala jen jedno. Keď mala jedno vaječník, som si myslel, že ona nemôže mať deti. Nielen ja, aj otec, aj mama, všetci sme si to mysleli. A 6 rokov nič. A ja som jej povedal, Leno, čas adoptina sa mi čavores. Poďme si adoptovať detsko. A ona povedala, kým si zajdeme, že chceme si zobrať detsko, povedala toto, zajdi ty ku doktorovi. Aj môj otec povedal mi toto. Moja mama, môj brat Marian, pastor. Tak som povedal, dobre. Šiel som ku doktorovi. Doktor ma vyšetril, dal mi nádobku. Ďakujem. Dal mi nádobku a mal zaniesť spermiu. Keď som išiel zaniesť spermiu, viete, a tam v spermii sú veľa bunky. Miliárdy. A mi povedal doktor, počúvajte. Povedal mi, pán Ferenc, vy máte bunky len ožité 4%. 4 bunky máte tam ožité a všetko máte mŕtve. Ale ja som nebol ešte kresťan. No maj, ako sme boli katolíci. Ak som to počul, a som povedal, pán doktor, nedá sa ani umelé plodenie, alebo čo? On mi povedal, zisknete to a to stojí peniaze. A môže sa to vydariť a nemusí. A som povedal, a také injekcie, tabletky, alebo čo, pán doktor, nedá sa. On mi povedal, viete čo, pán Ferenc, skúšime injekcie, skúsime aj tabletky vám dať. On mi dali tabletky a mi dali injekcie. Ale mi dali tak injekcie, že povedali mi, že môžeme ísť aj na tepličku u nás, ku sestričke ma pichať. A ja som povedal, nie, ja budem tu, a som sa hanbil, že som neplodný. Som chodil po Prade. A jak som chodil po Prade, ešte nič. Ešte sme čakali. Nebolo nič ešte. Začínali sme chodiť. Ja, manželka, brat Rudolf so mnou ešte bol, ešte potom otec, mama, Marian, voľa, kedy som prišiel po detskom domove. Ak sme chodili po domovoch, nám vypustili deti, ale tam boli veľa detí. A jak nám vypustili, tak volali ocko, mama. Už boli také väčšie. No a viete, a moja žena chcela stále
čo to je byť tehotná. Ako to pocítiť žena, že ako má byť tehotná. No a ja som jej povedal toto. Vyber si ty, ktorú si zobereš, alebo koho si zobereš, podľa tvojho srdca. Ja budem vychovať s tebou. Ty budeš stále s ňou, ja budem chodiť v robote, ale ty si vyber, koho chceš. Viete, čo sme išli? Nič. Sme chodili zase nič. Zase sme chodili stále nič. A my sme povedali im, že nám nájdu tak, čo má 5 dní, 6 dní, malička, čo je v pernicách. Viete, čo oni nám našli? Oni nám našli, zavolali a povedali toto. Pán Ferenc, máme tu dievčatko. Môžete sa ísť pozrieť. Ja s manželkou ideme, ale ona bola, tá malička mala, jej matka 8 mesiace bola, viete, a jej dali do tej umelého, dali ju, a moja žena povedala, bereme si ju, povedala, áno. Čo aj som tak nevidel, že ona asi ešte nechcela. Lebo ona preto nechcela, lebo toto mala tu tak pod trošku väčšie. No a teraz ona, jak nechcela, ja som povedal, vyber si ty, ako chceš. No ona bola tam s ňou 17 dní. Dobre počúvaj. Ona tam bola 17 dní. Ona jej dala už mliečko, zase na izbu šla, zase chodila takto chodiť 3-krát, 4-krát, ja neviem, koľko ju dala jesť. A potom po 17 dňoch mi volala. Počúvaj, mňa bolí druhý vaječník. A ja som povedal, choď ku doktorovi, zajtra príde z celkou domu a čo ti povie primár. Počúvaj. Išla Gaba, pastorka, keď ju poznáte, Gaba, moju švagrinu, ona s ňou išla ku doktorovi a primár sa na jej pozrel a povedal, Lenka, ty si tehotná. Dobre počúvaj. Stále počúvaj. Jak ona počula, že je tehotná, každá žena má radosť toho. No a povedal doktor, chodte jej kúpiť ten test rýchly a spravte jej. A Gaba išla kúpiť, spravili jej, má jej 2 paličky, tehotná. Ona jak počula, otco mi volal. Som bol v robote, sa pamätám. Volal Šuko. Šuko, Giande Kačma, cinque pivo se pol deci civante tu. Na vsoske, čačaker kada, je pajstke vyčinava. Ja som išiel, počul som oca, som spravil to, väčšinou piľal, penaví, čačes piľal, penaví, tašun, trovní kapni. Ja som počul toto, taký radosť som mal, bez radostný som bol. No ak počula, že je už tehotná, tak už tú devčatku sme nebrali, už nechcela, už povedala, na čo mi? Už som tehotná. Necháme predurel. Ja som povedal, rozhodni sa, ako ty chceš. Jak ty spravíš, tak bude. Samozrejme, žena má 9 mesiaci, nie? Po 9 mesiacoch išla porodiť. Porodila. A keď porodila,
Mal som dceru, volala sa Sarinka. Vaneska. Keď sa narodila, pred očami mám radosti som bol. Aký radostný som bol. Ona bola radostná. A všetci sme boli radostní. Lebo keď sme boli vo svete, tak ešte brat Marian mal gabíku. A keď sme pili, a my sme pili dosť. Ja som pil 2 dní, 3 a som bol nikdy opitý. Som chytil fľašu, vypili sme a som mal tak žalu, že on má, ja nemôžem mať. Keď sa narodila, tak radostný som bol. Pozriem sa na ňu, na dceru, v nemocnicách, pozriem sa na seba. A hovorím, toto je moje? Ja som neuveril. A keď prišla domu, viete, keď idete domu, tak všetko vám hovoria doktori. A doktorky mi povedala, že mala v srdci šeles. To znamená taká dierka v srdci. A oni nám povedali, musí ísť na operáciu. Keď nepôjde, bude väčšia, zomre vám. Moja žena sa tak zľakla. Plakala a ja aj ona. A sme sa rozhodli, že ju dáme operovať. Brat so mnou bol v Bratislave, Rudo, ja, otec, manželka. Keď sme išli ku doktorovi s ňou v Bratislave, nám vybral umelé srdce a ukázal. A jak nám ukázal, tak nám povedal toto. Toto je spravíme a vy sa rozhodnite. Keď je spravíme, môže hneď zomrieť a keď bude žiť, musí prežiť 24 hodín do mého spánka. Ale tých 24 hodín môže aj zomrieť v tom. Keď sa vydarí aj operácia, môže aj zomrieť. Pamätám, a moja žena. Môžem ťa, ne? Chytila ma takto a ústenie ma bila. Bila. Mi povedala toto. Keď jej sa voľa, čo stane, ja chcem ten deň s ňou zomrieť. Do jednej jamy chcem byť s ňou. Nikdy v živote by som to neprežila, ja by som chcel byť s ňou. Ja som povedal, čo hovoríš? Neboj sa prežije. Dali sme ju operovať. Prežila všetko. Dcerka mala 20 mesiacov. Podarila sa operácia, všetko. Prišli sme z domu z Bratislavy. Asi po 3 týždňoch alebo po mesiaci nás volali po Prade na kontrolu. Prepáčte. S tou rukou nespravím, bo mal som nehodu, tú porážku, viete o tom, že... A to tak, to je dobré. Keď sme prišli domov, po mesiaci nás volali na kontrolu. Keď sme išli na kontrolu, ja som nechcel ísť. Veľa, čo som robil ja, ale moja žena hovorí, ja vedu,
Poď aj ty, nech prídeš domov, prídeme, spravíš. Oco volá mamu, mama nešla. A išli sme ja, otec, dcera, moja sestra a jej 2 dcery. Vtedy v aute mohli byť deti, koľko chceli. Sedačky si nepotreboval. Išli sme po Prade. Počúvaj dobre. Išli sme po Prade, išli sme na kontrolu. Cerka, OK, všetko v poriadku. Keď sme zašli do Popradu a keď sme prišli domu, tak už moja žena, môj otec, moja dcera sa už nevrátili. Nevrátili sa. Viete, ten taký auto, čo stojí, čo nosí také Pepsi-Coli, taký menší. Ako sme išli medzi Výkartovcov a Tepličkou. Oco mi hovorí, Šuko, dico che anche mangi un motore fino a dato già ne preoccupa. Išiel oco do prekopy, ale ja som nevedel, koľko som bol bezvedomý. Bez ničoho. A ako je šofér otec? Celé auto s kolesom prešiel. Otec hneď na miesto mŕtvy, žena na mieste mŕtva, moja dcera ešte žila. Idem von z auta, pozerám sa, hovorím, dadu sa geľa, onde prekopal lačis. Idem k otcovi a chytím mu toto krk. Som videl, že je mŕtvy. Idem ku manželke, moja sestra tam brečí, jej dcera brečí, druhá dcera brečí a moje sestry tam vyšlo krv. Hneď záchranky tam boli všetko. Išiel som ku cerke, ku ženi noči a vieš, čo som spravil? Chytil som ju tak zadu. A v ruke mi ostalo mozog. Predstav si, svojej žene chytíš mozog a ho hodíš o zem. Dcera žije, zobral som ju. A keď som ju zobral, už tam niekde zachránka prišla. Neviem, kto volal. Neviem nič. Jedna z Výkartovec tam bola, tak Simona, čo poznám, od švagra cestu. Ona hneď ku mne, som položil, doktori zobrali odo mňa, roztrhali jej šaty a povedali, čo ona mala. Som mu povedal, že šelez na srdce. Viete čo? Nespravíme my, ale spravte vy to. Som vedel, že čo? A ja hovorím, zachránte mi, mám som dceru. Keď už otec a žena je mŕtva, som už dcera mi nech prežije. Nespravíme my, ale spravte vy. Ja teraz hovorím, že čo? Čo mám spraviť? Hovorí mi, zatvorte očka. Čo, ja som jej zatvoril očka a zomrela. Predstav si otca, ženu a dceru v tých aute. Ešte otec dobre zomrel. A žena. Ale keď už ty vlastného syna, keď mu zatvoríš očka, alebo dcere, vieš, čo to je? Stále počúvaj.
pozerám, som sa ostúpil. Pozerám na nich. Stále pozerám. Pozerám, už tam je mama. Pozerám na mamu. Tam už rodina. Pozerám na rodinu. Voláme bratom. Marian ešte v Ostrave bol ku Rudovi a tam robil robotu. Oni už prijali Boha. Aj on, aj Marian. Keď prijali Boha, voláme im, hneď ten deň došli doma za 3 hodiny, alebo koľko boli u nás. A stále pozerám. Ale keď sa vrátil ten človek, čo do otca zrazil, ja sa ešte pamätám, som mu jenu vrazil. Prepačte. Som mu jenu vrazil. Aj keď sa aj to stalo, nikdy Bohu som nepovedal, že není spravodlivý. Ani som nenadával nikdy v živote. Hoď som katolík, ale som mu nenadával. Ani nespovedal som prečo alebo čo. Viete, ako 3 dní, bo u nás nebol, ako sa hovorí, dom smutku. Voľakedy boli v izbách. A u nás, viete, cigáni 3 dní, že vardujú. A na pitve Rudo, Marian a ten, čo robili, viete, na pitve, povedali toto. Kedy chcete, aby som ich zaniesol domu? Pozriem sa na neho, plače. Pozriem sa na brata Mariana, plače. Hovorím, pred prohrebom 2 hodiny. Lebo oni nám povedali, akí sú. Viete čo? Môj otec ostal stejný. Krásny. Moja dcera ostala krásna. Mal som ženu krásnu. Krásnu som ženu mal. Ale mi povedali, keď ju uvidíte, to je taký horor. Zničená na tvári všetko. Keď došli, viete, ako je, že už dneska pohreb 2 hodiny predtým, viete, ako ku cigánoch. Idú otvoriť otec, dcerka a žena. 3 trúny. Otvorili oca a sme pakali, už sme tam fejsť. Teraz sa nepamätám, či Rudo, či Marian povedal, že už neotvoríme nikoho, kým neprestanú. Otvorili moju dceru, krásnička. Ona mala doma cumlík. Ja som chytil ten cumlík a dal som jej do pusta, ona nevzťahla. Neviem, ako sa to stalo. Ale toto spravila. Otvoríme moju ženu. Pozriem sa na ňu, ale som sa nezdákol. Bo som vedel, bo ma upozorňovali. Zničená. Tvár zničená. Keď si voľaký pozrel taký horor, alebo čo, také voľačo. Som sa ani nezľakol. A teraz počúvaj. Na koho plakať? Na otca, na dceru, na ženu.
brat Rudo ma zobral, Marian ma zobral. Dali mi výzvu ku Mariana a povedali mi, my sme s tebou, zvládneme tu, neboj sa. Som prijal. Ale viete čo? Nehovorím, aj im bolo ľúto, ale nie tak ako mne. Nie. Nie tak ako mne. Keď ti odchádza svojho tela, to už je až poznačený, až fest. No a tak, dobre, tie 3 dní dobre, ľudia u nás, familia, dobre ešte, familia, po pohrebe, oni zanesli otca, švagrové sestru a ja som zanesol dceru, ako v trúle. Po pohrebe všetko, ideme domu a sa rozlišli, rodina všetci. Teraz ja, mama a Gaba doma, len 3. Ja sa pozerám na mamu Dovka. Som plakal. Ja som fajčil, pil a 7 kávu som si spravil. Pohár. A v tým 7 som fajčil 10 cigaret. Také zmyšľanie som mal. Ráno som išiel, po obede alebo večer som prišiel domu z cintorín. Som stále tam plakal, čo robiť. Ale viete čo, keď moja žena žila ešte, toto som vám zabudol povedať, tak Ivetka švagrina a teraz moja milovaná žena, ona mi povedala, ona nám vravela o ňu, že ona je slobodná a má dcerku. Po pohrebe 3 mesiace asi to prešlo. Som nevydržal. Prišiel Rudo, pred Vianocou, nie si prišiel. Áno, pred Vianocou a on chodil stále ku svokre. Počúvajte prečo. Svokra chovala svine. A jemu dali slaninu, goja, meso. On preto tam išiel. Naozaj. Aj švagor mu dával, aj jej tetka jej dával, Darinka, Soňa vie. Všetci chovali. No a mne prišlo na rozum toto, že idem aj ja s ním. A on hovoril, more to skoro, že idem za manželku, že za Maňu. Ona bola slobodná, mala dcerku, viete. No on hovorí, more to je skoro 3 mesiace, mama, viete, plakala všetko. Ale ja som to nevydržal. Ja som sa chcel asi už zabiť, alebo čo. Ja už som to nevydržal. Tak som mal takú, že on prišiel a ja som si šiel s ním. A ja švagrine, viete, hovorím, keď bude pekná a sa mi bude páčiť, tak ti spravím hlavou, že povieš im, že ja som prišiel pre ňu. Že pozrieť som sa. No on rozprával, že ideme domov, nás nabalili slaninu, goja, a ja hovorím v hlave, kývem, ona nič nehovorí. Nič. Ale počúvajte, keď som otvoril len dvere, ale tam pred Vianocami asi 20, 21 alebo 20 sme išli a viete, ako u ciganoch pratajú. No a ona robila periny. A keď razíme, tak všetky periny na ňu. Ona bola sama periny, nie? Pozriem sa na ňu a keď som sa pozrel na ňu, na moju ženu, som povedal jej, mromni míri. Neč v tom momente moja žena. A hovorí mi, Betke, hovor, ona nič, on rád, že slaniny má veľa, goja má veľa, všetko, nie. On rád, a ja hovorím s hlavou, kývem, nič. Tak ideme domu. Dobre, všetko do auta dali.
vyjde moja svokra von. A ja som povedal, viete, prečo som prišiel ja? Ale moja svokra poznala mojho otca. Otcov tam chodil. Ja som sa prišiel pozrieť na vašu dceru. No a chcel by som s ňou ako chodiť. Ale viete čo? Ešte toto som vám zabudol povedať. Keď ja zašiel vnúka, ona mala dceru Lauru. Ona mala 2,5 roka, alebo koľko. Keď som zašiel vnúka, dcerka ku mne prišla a mi povedala toto. Tato, naozaj? Počúvajte. Išiel som k nej, ona mi povedala, Dado, kaj sa las? Ona vedela rozprávať, múdra bola. A ja som povedal jej, a de arešta mamičko mukleman. Naozaj. Som ju zobral a boskávala ma. A jej, mojej manželke sa toto páčilo, že som ja túžil po cerku. No tak ideme naspäť, hovorím svokre, že som prišiel po ňu, ideme naspäť vnúka. A svokra hovorí, ešte skorej je 3 mesiace. Keď takto po roke, viete ako cigani, rok musí byť tak, že to je nedobré. A ja som povedal, a čo keď do roka sa zabijeme? Už som jej také otázky dala. Ona ostala takto a viete čo? Dobre, súhlasila. Ja som manželke dala mi číslo a som jej zavolala, príď po Prade, ale bez dcery nepríď. A jej sa toto páčilo. Ale naozaj, viacej som mal dcerku rád ako moju ženu. Naozaj. Vedel som, že bude moja žena. Ale keď mi povedala Dado, ja som bol hotový. Počúvajte. Volám jej, hýbaj po Prade. Prišla po Prade s dcerou a prišla ona, druhá sestra, švagrina, jej mamka. Ja vidím, a vy tu čo robíte? My sme prišli na nákup, no tak choďte. Zoberiem jej a za kúsky dcerke som zobral a sme sa rozprávali. A sme sa stretli druhýkrát. Počúvajte. Druhýkrát sme sa stretli, nie? A zobral ma Rudo do Ostravy. U seba. On sa bál, že sa môžem zabiť, alebo čo, že budem s ním chodiť do zboru, takto a tak, nie. Som išiel a tam svokor bol podnikateľ, nie svokor, ale striko tam bol podnikateľ, že tam budem robiť pri nemu. Že lepšie mi bude. Tak zobral ma preč, z Ostravy, týždeň som tam bol. S vlakom som prišiel domu, no to je na Nový rok, presne. Som prišiel domu, som nakúpil keci cukry a s taxikom som nešiel domu. Ja som z Ostravy za týždeň prišiel domu a s taxikom do Vederníka som išiel. Po ňu a po cerku. A počúvajte, čo som spravil. Hovorím svokre, no už moja mama ide na pýtačky, dneska budú pýtačky a dneska prídu domu. Ale nerob to nemôže byť. A ja som klamal. A svokra, viete, ako už robila normálne páčiv. Že takto, že robila, že prídu, nie, hostinu. No a teraz hovorím, volám, mamo, príď dneska na pýtačky. Viete, mala mama bolesť po 3 mesiacoch, že už druhú ženu. Počúvajte. Po 3 mesiacoch mala bolesť fest. Ja jej volám a hovorím toto. Neprídeš, sa vyzečem a na nohy si zaviažem lano a sa obesím. A druhý ujo a švago povedal, ja viem, nečo se to murdar, lapes obesim, lapes, ta saro, ta šulenka, dej to soda.
Oni sa bhali. Ale oni nepochopili, že ja si na nohy zaviažem lano. Zabitý nemôžem byť, nie? Oni to nepochopili. Tak striko hovorí, hrazva ideme, Viero. Prišli na pýtačky. No som ju už, sme sa zobrali, som ju zobral domu, aj dceru. A teraz strikovi hovorím toto. Tak vy ste sa bali a ja som povedal, že lano bude na nohy a sa tak obesím. Tak jak sa môžem obesiť? Jak môžem byť mŕtvý? A teraz mama plače, že mŕtvý budem zase, že toto a toto, nie. Že syn aj potom zase. No tak toto spravil, bo ona nechcela prísť. Ale počúvajte. Po 3 mesiacoch som ostal, zobral som ju domu a zase som nechodil do zboru. Marian tu chodil, každý týždeň s Gabou. A ja som začínal piť, fajčiť, robiť stále, vieš, keď nejdeš už do zboru, tak si voľný. Robíš, čo chceš. Zase asi 5 rokov, nie, 5 rokov s ňou som žil. Zase deti som nemohol mať. Teraz mama hovorí, tu ty ma rinčky čajori, na, tu ma sa spokojno lakračaha. Ale tu nakame ste dikapale týre čas, abo týrača. Henčapale ko doktoris, aj Marian mi toto povedal. Ja hovorím, dobre, no, keď chceš toto, ideme. Idem ku doktorovi, zase zoberú výsledky. A doktor mi povedal toto už. Pán Ferenc, vy tam máte už 0%. Neplodní ste. Vy už vaše deti nikdy neuvidíte. Teraz Marian bol tam a teraz ja hovorím, toto si chcel? Aj máme. Aj ty si chcela toto? Ja som vedel, že ešte mám šancu, že prvé som mal a už druhé nebudem mať a toto ty si chcela počuť? Ja som kričal na nich. Dobre, nič. Som zase začínal jesť syry, jogurty. Naozaj. Fajčiť som prestal. Piť som prestal, aby som mal už deti. Ale toto som už prestal vtedy, keď Marian mi povedal, že aby som prišiel do zboru. Ja som zase prijal Ježiša Krista a zase som tu chodil do zboru. Ešte Emil Adam bol tu. No jak sme prijali, no tak nič nemohla ostať. Počúvajte dobre. Keď sa pamätáte, v Poprade bolo primátor Danko spravil tam, ako je policajti. A s tými schodami som išiel dolu. A prišiel ten maličký maršal z Ameriky. Maršal. A mi povedal toto. Je tu jeden taký, čo je neplodný. Príde dopredu. Počúvajte. Idem dole a som utekal. Hneď prvý. Utekal. A jak som utekal, tak som povedal toto. Lebo Marian povedal toto. Keď ja marodel, sa páča leske, keď ja sa tu zdravím na pale, tu čaviam na... On ma takto už prehováral. A ja som povedal jej toto. No, tá ťa dýka venglu, tel sa vojín. Ja som tak spobol, naozaj. Idem dole, tam bola Valíka Bergerová, čo prekladala. Molil sa na mňa, spadol som. Odvinite ho naspäť, to je prvýkrát. Druhýkrát som spadol, to je druhýkrát. Zase ma zvihli a tretíkrát som spadol. A mi povedal toto ten pastor. Po 3 mesiacoch bude tvoja žena tehotná. Prvý mesiac nič. V kalenglodel. Druhý mesiac, ale už do zboru chodím. Pravidelne, každý týždeň. Druhý mesiac nič.
Így fenapcsával, ale taká len grodov, fenaptá pendebášu, trinčon, dača dujčon. Tretí mesiac. Ako bol ten deň, teraz sa nepamätám, či bolo 20, či 30, či koľko, neviem. Ten deň, čo povedal, že po 3 mesiacoch ostane tehotná, ona ostala. Počúvajte. Ona ostala ten deň. Po 3 mesiacoch ona ostala tehotná. Ale ešte takto ostala. Počúvajte. Že ona mala bolesť a ona bola tak lenivá. Že spať chcela. Zase lenivá, spať po obede. Ja hovorím, co im tu te? Nič len spať chceš, spať a nechceš, len tak unavená si. Čo je ti, veď som ti ani nič nerobil. Som myšlinec, čo robíš? No ona už bola tehotná. A teraz mi povedala toto. Gaba, Maňo, ďacintke testos, môžu sa okabni. Ale ja som povedal toto, že ani test neskúpiš. Uvidíme, že ten test, hovorím, je ten Boh. Lebo oni povedali, že po 3 mesiacoch ostaneš tehotná. No tak, ja som nevedel. Kúpili test, Gaba je robí a viete tie paličky. Ona ide, jedna palička. Ide ku druhej, sa vráti ku jednej pale. Zase vráti, zase ku jednej sa vráti. Druhá palička. Hovorím, ja, zase tehotná. Ale mňa asi 2 metre ohodilo na zemi a som tam plakal a veril som Boha. Veril som Boha. Ona ostala tehotná, som bol radostný. A počúvajte, 3 razy som spadol a prvú dceru mám. To je Laura, čo som ju vychoval, to má 22 roky. Ale od nej mám už 3 deti, 3 razy som spadol a 3 deti mám. Naozaj. Pozrite sa, Vaneska, poď sem. Poď sem. To je tá prvá. Krásna. Nechce ju voľa, kto? Vieš, prečo som ju volal sem? Vieš prečo? Aby si videl zázrak. Z nemožného, čo ja som bol nemožný, a Boh robil z možného. Pozri čo. Pekná je. Daňo, nechceš ju? Krásna je. Počúvaj. Doktori môžu hovoriť. Napríklad to hovorím, rakovina, alebo čo. Ale ten je najväčší, ktorý má posledné slovo. Ten, ktorý má posledné slovo. A to slovo bolo Boha a Boh je to slovo. A pozri, čo spravil. Preto som ju volal dopredu. Pozri zázrak. Prvá, druhú Jakub, druhý a tretiu mám Sarinku doma. No je troška prechladená, tak sme jali domov. 3 deti. 3 razy som spadol a 3 deti mám. A počúvaj. Nikdy nehovor, že Boh má chybu. A počúvaj. Najprv som povedal, že Boh nedal slavu tebe a mne. Slava je Bohu. Božia slava. A to je jedno. A počúvaj, možno povieš mi, čo chceš povedať. Možno či kážeš. Či voľa, čo si diakon, alebo len voľa, čo kážeš a príde ti voľa, čo a chceš sa ty ako povyšiť. Nikdy to nerob.
To je ten, ktorý patrí mu slávu. On nás vybral od všetkého a dal nás do jeho slávy. Do jeho slávy. Toto som chcel všetko povedať. A ešte toto chcem povedať. Zabudol. To hlavné. Počúvajte. Ja som nadával na toho muža, ktorý havaroval otca. To je Smižaň. Ja, on, Marian. Sme ho našli. Išli sme až k nemu. A teraz mi on povedal, jeziles na pinžares. Tu klamine, sabohas. Chudis mandar. Bolo tak? Bolo. Prišiel z roboty, hovorím, tento to je. Už pred nami utekal. Hovorí, neutekaj. Prišli jeho rodina von, otec, matku, mama a povedali, nepriznaj sa. A Rudo hovorí, my sme neprišli ho zabiť. My sme ešte čo išli robiť? Pozri, čo sme robili. A s týmto chcem ukončiť. Ja, on a Marian. Daj ruku. Odmúkame ge. Nadaví na vás preto. Chod mange murdarja varomňa. Chod mange murdarja lajdades. Láča. Odumange. Obi minjomes. Odmúklameske. Ešte so penjom. Bože, anielské má početím kadar, ako za ne má súcit. Čo da im les krivina, čo da mrodat kerďas, makar znič. Odmúleske. Amen, požením sa, vore.